Ahojte hráči, zdravia z Braxo pri finálnej epizóde zo série Tomb Raider. Tak poďme rovno na to, určite ste nedočkaví, nebudem vás tu zdržiavať všelijakými mojimi kecmi a podobne. Poďme rovno na to, nech sa čo najskôr dozvieme, aké bude vyvrcholenie tohto príbehu. V prvom rade ale knižka. Vojak poslední bašta. Ubozí vojaci, netušili co tu delají a zemřeli opuštení. Musím to skončiť. Neměli sme nejmenší šanci. Čekali nás. Byli ich stovky. K posvatné svatyni sme sa ani nedostali. Od samého počátku byl náš osud spečeten. A teď čekám, až si pro mňa moji předkové přijdou. Slyším je, duchové oni, vraždí mé bratry, žerou je, požírají jejich duše. Tolik umírání. Ja som poslední. Jaký je môj osud? Stanu sa jedným z nich? Předkové, slyšte mne, prosím, odvedte mne odsud. Dřív, než přijdou oni. Odvedte mne do posmrtného života. Nechte mne zemřít v klidu. Takže očividne je to šialené miesto. To je nám asi jasné. A tak sa do neho vydáme. Hlavolama, my nebudem zdržiavať, dobre? Idem rovno po príbehu. Sú tu takéto dve kolečka. Toto otvára, tieto vrátka. Toto druhé. Nie, nezatvára, nebo chce. Vyťahuje krivka, ktorá tam je. Sa nemusím vzore, myslím. Rozbijeme tam stenu. Teraz sa tam musíme dostať. A môžeme to skúšať, áno, rôzne skákať a podobne, ale... ono to vyjde až tak, že toto musíme zavrieť. Okej. Toto musíme zavrieť. A keďže na tú klietku by sme nedoskočili, tak musíme to trošku nižšie. Myslím to aj, ak si to dobre pamätám. Teraz pôjdeme hore. Kde sú ešte nejaké súčiastky? Neviem, či vôbec bude ešte tábor. Ale vezmeme. A mapa k pokladom. Tak. Pritiahneme to k sebe. I can make this jump. To dúfam. Chosen priestess enters the monastery, and she's given your power and becomes the new queen. Wait a minute. Many have given up their souls willingly for this gift. Now the first and last queen lives a half-life, a soul in a decaying body. Vessels. It's not transferring power, it's transferring a soul. All these queens, they're all you, Himiko, first and last. Oh God, and now you want Sam. Well, you're not getting her. Tak, úplne maximálne odhalenie. A vessel for the queen's soul. I've got to stop this madness. Takže tie kráľovné cíle nedávali moc. Bola to len finta... čo? Prečo som to urobil? To je cesta naspäť. Bola to len finta tejto kráľovnej Himiko, ako si udržať nesmrteľnosť. Ona vždy proste potrebuje schránku, nejakú ľudskú, do ktorej pustí svoju dušu a tým pádom bude môcť žiť na veky. A keďže sa to posledný krát s tou kňažkou nepodarilo, tak ostala jej duša v rozkladajúcom sa tele predchádzajúcej kráľovnej. A tým pádom je teraz naštvaná
a hovorí, že nikto neodíde z tohto ostrova, až kým nebude kľudná. Teda nikto neodíde živý z tohto ostrova, samozrejme. Isto bez návratu. Potom to tábor želára nemôže využiť rýchlo cestu ani tak. Takže odtiaľ to už jasne nám to povedalo, že ideme do veľkého finále. Dobre, takže toto už asi nevylepšíme. Tak aspoň naplníme šipy. To na čo myslel. Keby sme prehľadávali všetky tie... Ešte sa kúknem, či nemám dovednosť. Nie. Keby sme prehľadávali všetky tie lokácie a takto, tak by nám tie súčiastky ešte by sme mali aj veľa navyše. Ale keďže som to takto rýchlo prechádzal, tak... Urna, táto čínska kamenina je 1000 let stará. Navštívili sme číňané ostrovy ešte pred vznikom kráľovstva Yamatai. Možno áno. Pome na to. Zase šialenstvo počasie, hej? Prešli sme pár metrov a je tu... Nežná výkryta. Každopádne, v tejto finálnej časti, hráči, ja už nebudem môcť kecať, dobre? Nechám vás užiť si to čo najviac ako filmový zažitok, ako by ste kúkali film. Nech vás moc nevyrušujem, lebo tento záver epický stojí za to. Pádom dúfam, že nebudem môcť failovať. Ako dlho som vydržal byť ticho? 10 sekúnd? Až na tieto okamihy toto musím vám komentovať, že aká som lama proste. Snažil som vám ten najlepší filmový zážitok a tak toto dopadne. Ale keď úprimne neviem, čo som spravil zle. Zase úprimne neviem, čo som spravil zle. Okay. Viem, že tam mám skočiť na tú lávku, ale... Tak, proste netreba nič stlačať. Ona tam padla sama. Ja som sa púšťal skôr, viete? Čiže to skočíš, tak. Dobre, zase som ticho. Watch out! Those bastards are heading your way. We did everything we could to slow them down. Thanks, Reyes. Get to the boat. If I'm not back... We're not leaving without you. We'll be waiting. Thank you.
Tak to bol nakoniec ešte jeden tábor? OK. Pokračujeme. Stráže, proste strážia tú kráľovnú a očividne ona sa bráni aj proti ním. Vie, že Matias jej chce dobré. To sa mi páči. To akože myslí vážne? Zaujímavé, či to tak kričí sám, alebo tá kráľovná.
chlapci, na to treba aj trochu rozumu. Točíš to oni, odhalený chrbát. Daj mu cepinom. Mene nepretlačíš, kámo. Ja mám vysybrené svaly z týchto všetkých videí. A začína klasický Tomb Raider. Duel view, pištoli proste. You a promise. Let's get you home. Thank you.
There's Lara! She's got Sam! She did it. I think she's going to be okay. What happened up there? It's over. We can go now. All right, let's get the hell out of here. I've been so blind, so naive. For years, I resented my father, doubted him like the rest. But he was right about so much. I just wish I could tell him that now. There are so many mysteries that I once dismissed as mere stories, but the line between our myths and truth is fragile and blurry. I need to find answers. I must understand. Need anything? Don't really know what happened to you on that island. Judging from those wounds and that look in your eyes, I'm guessing I don't want to know. Anyway, we'll be home soon. I'm not going home. No tak to tu máte, hráči. Koniec Tomb Raidera z roku 2013. Začali nám záverečné titulky. Tak ste to so mnou zvládli až do konca. Dúfam, že som to moc nefailoval. Dúfam, že som moc nekecal. Dúfam, že som mal ako tak príjemný hlas, okrem toho prípadu, keď som prišiel od zubára. Dúfam, že ste mi nediagnostikovali. A teraz ani tu vetu nepoviem. Nediagnostikovali viac dysfunkcií ako v jednom z tých dielov, kde som vám to aj počítal. Tak dúfam, že sa vám teda táto hra páčila. Myslím, že vynechám ten taký komentár, že čo sa mi na tejto hre páčilo, čo sa mi nepáčilo, teda že by bol taký nejaký obsiahlý, keďže som väčšinu tých mojich názorov hovoril už počas hry, hej, keďže som vedel, čo všetko nás čaká. Iba tak v skratke, príbeh hlavolami, grafika, prostredie, postavy, dubbing Lary, pohyby Lary, všetko super. So všetkým som veľmi spokojný. Môže sa zdať ako také negatívum, že to je také mytické, hej, že ten príbeh bol mytický na záver, ale myslím, že to k Tomb Raiderovi patrí. Takto Tomb Raider má vyzerať. Ja som síce moc nehral tie prvé diely, ale myslím si, že vždy tam bolo niečo také mytické, aspoň sa mi marí. V každom jednom tom dieli. Takže toto by som ako negatívum tiež taktiež nehovoril. Takže každopádne vidíme, ako sme videli v záverečnom videjku. Lara sa nechystá domov. Chystá sa niekam. Bola tam naznačená, bola tam mapka Chorvátska, myslím. Myslím, že v dvojke sa ide tak do nejakej takejto oblasti. Do nejakej... Neviem kam presne teraz. Ale každopádne, dvojka už sa na vás teší. Už je v mojom počítači. A čaká len na vás. Alebo lepšie povedať, ja čakám na to, kedy to budem môcť začať natáčať, aby som si to užíval. Pri nahrávaní pre vás. Druhý diel bude každopádne už v takom podaní,
že bude z prvej ruky. To znamená, že ešte som si neprešiel nič. Neviem vôbec nič, čo sa tam deje. Netuším, ako tam funguje, ako sa tam bojuje. Neviem, kde bude. Neviem, o čo pôjde. Všetko budete vidieť úplne prvýkrát tak, ako ja. Ak ste to ešte nevideli, hej, ale ja to budem vidieť prvýkrát. Tak sa na to teším. Dúfam, že tam nebude až tak moc veľa failov. A aj keď, tak dúfam, že mi to dokážete prepáčiť. Čo sa týka jednotky ešte, tak vidíme, že z celej posádky lodi Endurance sme sa zachránili štyria. Je mi ľúto, hlavne Alexa, keďže je to taký, vyzeral ako taký šprtík, tak takých ľudí ja mám rád, ja som sám taký, takže som k nemu mal také trošku sympatie. Je mi ľúto, Rod, to je kvôli filmovému efektu, dramatickému, on musel zomrieť, to bolo jasné, myslím, od začiatku. No a Whitman vždy musí byť nejaký zradca, hej. A Grimm, to bol hrdina do posledného momentu. Tak ako každý vlastne, kto zomrel, okrem Whitmana. Dobre, takže o čo vlastne šlo, hej? Už som to vlastne hovoril niekde uprostred tohto videa, si to môžete pretočiť. Teda stalo sa to, že Himiko nechcela zomrieť, chcela byť nesmrteľná a tým pádom zháňala vždy kňažky a využívala ich na to, vždy si jednu vybrala a využívala ich na to, aby jej duša mohla putovať do schránky telesnej tej novej nástupkyne. Takže nebola nová kráľovná. Každá tá kráľovná po celých tých 3000 či koľko tisíc rokov bola iba Himiko. A Lare sa ju podarilo poraziť. Fajn. Čo by som ešte povedal? Rozmýšľal som úprimne, že spravím nejaký predposledný alebo tretí od konca diel taký, kde by som po celej tej mapke pobehal a pozbieral všetky tie veci. Minimálne tie knižky. Lebo predsa len chýba ich tam dosť. Takých, čo aj odhalujú príbeh. Aspoň po tých som rozmýšľal, pobehám. Ale za prvé, už som to nechcel spraviť ani vám, ani mne. Verím tomu, že si sa skôr tešili na ten príbeh samotný, takto, čo sa odohrá. A myslím, že je aj tak dostatočne vysvetlený. Ale každopádne som sa hlavne tešil na ten druhý diel. Takže najbližšie, keď zapnem tento počítač, keď sa budem chystať hrať, tak môžete veriť tomu, že si zapnem Rise of the Tomb Raider a budem vám natáčať prvý diel z tejto hry. Veľmi sa na to teším, veľmi sa teším, ako ho nahodím na YouTube a veľmi sa teším na vaše reakcie. A samozrejme sa hlavne teším na vás. Dúfam, že ste si teda túto hru užili a tak ako ja, lebo ohromne, áno, aj keď som to hral druhýkrát, alebo už tretí, neviem. To hovorí o tom, že ako mám túto hru rád, hej, nie je to tak zo srandy, som si ju vybral. Tak to, že vám ju natočím. Fakt ohromne mám rád túto hru. Všetko sa mi tu páči. Ale čo som hovoril? Normálne, vidíte, nejakú dysfunkciu. Ja mám furt nejakú dysfunkciu. No a proste, každopádne, verím tomu, že si to užili v tomto podaní. Ja som si to užil maximálne. A že sa tešíte aj na ten druhý diel. Už sa asi opakujem. Ale to nevadí. To nevadí. Takže tu sa s vami asi rozlúčim. Po nejakom tucte dielov, alebo koľko ich vlastne, úprimne ani neviem, koľko ja tý diel teraz natáčam. 10. 11. Neviem. A teším sa na ďalšie dobrodružstva s Larou Croft. Tak sa teda majte, hráči. Braxo sa s vami lúči. Ahojte, dokúkajte ešte titulky. Lebo si to títo tvorcovia zaslúžia. Tvorcovia tejto skvelej hry. Ahojte.